Srdečne pozdravujem všetky sestričky na fiestu z indiánskej rezervácie v Loverboro v Južnej Dakote, kde spolu s mojou rodinou sme už 4 roky na misii. Dneska je štvrtok a mali sme gorálkovanie, takže spolu s mojimi priateľkami sa stretávame takto každý štvrtok, aby sme vyrábali z gorálok malé indiánske predmety a je to pre nás vzácny čas, keď sa môžeme rozprávať, smiať a máme veľa príležitostí sa za seba modliť, lebo každá z nás čelíme výzvam. A niekedy sa cítime ako na konci slepej ulice. A vtedy potrebujeme Ducha Svätého. Alebo niekoho, kto v sebe nosí Ducha Svätého, aby nám povedal pravdu, aby nám pripomenul tie Božie zasľúbenia, v ktorých máme nádej. Na tú nádej potrebujeme, aby sme mali pokoj a radosť aj uprostred duchovného boja. Tak aj vy buďte pripravené povzbudiť v pravde, lebo neviete, či práve vy nie ste tá Božia nádej pre vašich neveriacich známych. A prosím, myslite aj na nás a zastavte sa pri našom stoliku Havran Ministry, kde sa dozviete o nás viac a takisto, ako s nami zostať v kontakte. Lúčim sa s vami, ahojte, užite si fiestu.